Zdravím všetkých karavanistov. Takto prebieha rekonštrukcia karavanu Sterling. Rok výroby 97. Prerábam to už asi 4. mesiac. Teda prerábam, vlastne stávam nový karavan. Takto som pokročil. Všetko bude šroubované zvonka. To sa ešte bude pretierať takou páskou, alebo to ešte vymyslím pre istotu, ešte tu bude nejaká ochrana na tom, lebo vlastne montujem do plášťu celé znitované, tu bude viacej nitov ako na tanku. No, tuto je stará podlaha, prerábam vlastne komplet všetko, podlaha preč, steny bočné, všetky preč, okná zanechám, všetky okná za mnou teraz není vidno, tu vám by tam nepršalo. Okná sa budem snažiť všetky zanechať tak, ako sú, len komplet nová konštrukcia, komplet nová izolácia, dobre utesniť. No a poďme si to ukázať po 2 mesiacoch. Zadok môžete vidieť, konštrukcia 1, 2, 3, 4. Objednal som si nové svetla, čiže pôjdu sa nové svetla, tie staré boli rozbité, jedno aj druhé. Táto strana komplet hotová. Všetko bolo znité, na komplet, ale že na komplet znité. To máte tak, keď kúpite najlacnejší karavan a vyjde vás najdrahšie. Takže takto to vyzerá. Táto stena už je v podstate na finále, sem už ide iba koberec. Táto je do polky hotová. Tu musím urobiť učko, zaoblenie, tak jak to bolo. Ďalšia stena kompletne hotová. Vytlmené styrodurom, preglejka, izolácia. Toto už je pripravené. Tak toto vlastne robím, styrodur, dosky, latky, konštrukcia. Jediné, čo bolo zdravé, viac menej na celom mieste, tak je strop. Strop není zatečený ani tu pri hlavnom okne. Dával som to dole, nie je to zatečené, tu je to dobré, nezhnité. Všade, kde som strhol nálepky, tapetu teda nezhnité, pekné. Pri krajoch kontroloval som všetky kraje. Pri krajoch napríklad, jak sú dvere. Čiže pekné, pod nálepkou, teda pod tou gumou, čo oni tam dávali od výroby. Môžete vidieť, že je to pekné, nezatečené. Čo bolo zatečené zo stropu, tak je tento malý kúsok. To bolo za kúpeľňou, teda tu bola kúpeľňa. Dispozícia bude približne rovnaká, ale s novými materiálmi. A dispozične samozrejme plus minus 10-20 cm zmením, posuniem, to už si robím podľa seba. Takže tu som musel meniť hlavnú výstuž okna, tu boli dosky, čo to vlastne držali, ten oblúk, alebo jak to mám nazvať, to bolo znité, dal som ich preč. Tento kúsok bol znitý, tu som karbobruskou rezal, celý ten plát, tu je to zdravučké pekne, zdravučké, toto som urobil ja karbinou, takže to, celý ten plát dám nový. Tu je to zdravé, všetko zdravé. No a tu je druhé okienko, takisto nebolo zatečené, chvála Bohu, ale z tejto steny z kraju tu bolo zatečené asi do 5 cm, takže také kúsky tuto budem robiť v strope nové, takéto kúsočky iba. Všade našťastie ďalej je to zdravé, čo sa týka stropu. Podlaha vyzerá takto. Tu sú na konštrukciu, som sa dozvedel, že to má duralovú konštrukciu, ja som myslel, že to je železo, je to dural, pevnejšie než hliník. Som dal fošne, 3 cm, na to som dal, v tejto časti to už je urobené, OSB doska. A na to už pôjdu len parkety, vinylová podlaha. No, v tejto chvíli dneska som podlahu úplne do prdele. Tu ostal kúsok, kde je chladnička, aby to aspoň stálo. Ale môžete pozrieť tie steny karavanu. Hej. Hlavná konštručná doska, totálne znitá, preglejka, rozpadáva sa v rukách, proste celé znité, komplet znité. A to išlo vlastne po celom obvode karavanu, kde sa pozrite, je to hnilé, čiže komplet nové steny, hovorím. Čo zanechám, poličky na mieru sú zdravé, tam sa voda nedostala vôbec, pozeral som to, všetko OK. Tento kus oblúku je zdravý, nikde není zatečený, pozeral som to, odštiepoval som si aj kúsky, tu nám môžete vidieť pri záhybe.
hej, tu je ten záhyb, zdravučky, uvidím ako to bude nižšie, ak bude zhnitý nižšie, tak pôjde celý nový, uvidím. No a polystyrén kompletne dávam preč, starý 30-ročný polystyrén dávam kompletne preč, dávam tam styrodur. Ako môžete vidieť tu napríklad, hej, že trojka styrodur, pardon, dvojka, 2 cm styrodur. Čiže robím to proste takto. Jasné, čo sa týka opravy, neprofesionálna, robím to svojpomocne. Vypneme si rádíko. Robím to svojpomocne a nikdy som sa s karavanmi prerábaním, nikdy, proste nikdy. Robím to podľa seba. Tým, že tento karavan bude slúžiť ako alternatíva záhradného domčeku. Čiže nikdy to už nepôjde na papiere, preto nehľadím na to, či prešvihnem tú pohotovostnú hmotnosť o 100 kg, o 200 kg, o 300 kg. Vôbec to neriešim. Nie je to pre mňa podstatné, lebo to bude stáť na pozemku ako záhradný domček. Domček som kupovať nechcel, sú to drevené, úplne že šitý, treba to potom zatepliť, treba zrovnať pozemok, treba urobiť dlažbu a tak ďalej, toto na podvozku, čiže bez zásahu do pozemku. A hlavne hoci kedy to viem dať za vlečku alebo zavlať odťahovku, odťahnuť a proste dovidopo. Takže takto si prerábam karavan Sterling Europa 520. Čo chcem zmieniť? Celý ten karavan, keďže ho robím úplne že od znova, celé konštrukcie, celá podlaha, zanechávam vlastne len hliníkový plášť, tenučky, ja neviem koľko to má, 0,5 mm, ani to nie. Tak len ten plášť zanechávam a vlastne okna, hej. Nič viac nezanechávam, všetko je tu nové, okrem stropu, ten zanechám, lebo je zdravý. Tak chcem povedať, že originál od výroby, výška tohto karavanu, hej, bola 192. Mám to presne zmerané podľa tamtoho kusu, hej, lebo ten bol úplne, že od podlahy až po strop. Ja, tým, že som robil celú novú konštrukciu, tak ja som si celý karavan dvihol o 3 cm. To znamená, že ja budem mať strop 195. Takže super, nebude to také úzke, nebudem sa báť, že si buchnem hlavu, lebo ja mám okolo 185 cm mám. Takže super, čiže celý karavan, skelet voči podlahe je proste vyšší o 3 cm. Takže celé je to dvihnuté. Tuningujem karavan. No a takto budem postupovať, čakám ešte veľmi veľa roboty. A tak, takže nebudem sa opakovať. Čo sa týka interiéru, zdravé, doska zdravá, tuto všetko je to demontované, ale je to zdravé, to dám naspäť. Tu boli postele, tie sú zdravé, možno vymením rošty, možno to nalakujem lodným lákom, aby teda to nejako prešlo nejakou revitalizáciou, ale každopádne to dám naspäť, tak jak to bolo. A mením vlastne všetky steny. Kuchynská linka komplet plesnivá bola, tá ide úplne nová, kuchynská linka pôjde úplne nová. Zanechávam vlastne len postele, čo sú tuto bol jeden gauč, hej, tuto bola polica s vyťahovacím roštom, ten zanechám, tu bola postel, teda gauč, ktorý sa dal urobiť na letisko, to zanechávam. Tu bola, v tejto časti bola tiež taká postel, dokonca dvojposchodová, zložená ako najprv ako sedačka, s tým, že sa dá potiahnuť a máte 2 lôžka na spanie, čiže toto dokonca bolo pre 5 ľudí, spanie pre 5 ľudí bude v tomto karavane, čo je úplne že mega. No a to zanechávam, hej, akurát budem možno meniť madrace, možno tapaciery zmením, možno olátkovanie zmením a tak ďalej, ale tú pôvodnú schému tých políc zanechám. Čo nezanechám, tak bolo to vecko, to si ja rozmiestním, hej, vecko, kde bola vlastne medzera, tá na vyberanie odpadu, to vecko bude úplne iné, budem mať nový chemický, čiže ja tie otvory zanechám, aby to teda bolo pekné a vyzeralo to ako karavan, ale de facto budú to len otvory na, neviem, to ešte domyslím, ale nebudú plniť tú pôvodnú funkciu, nakoľko to bude mať na záhrade. Komplet elektroinštalácia bude nová a mám v podstate solárne panely, mám agregát, mám batérie a tak ďalej, čiže elektrika bude úplne ináč riešená. Takisto to bude s vodou, s trúbkami, s batériami a tak ďalej, to bude zmenené. Ale hlavné veci, ako sú, hovorím, okná, dvere, tak to dispozične meniť nebudem, to je všetko v poriadku. Takže tak. A pre tých, čo sa vyznáte, alebo už nejakú dobu máte karaván, alebo s tým kšeftujete, alebo hej, s tým sa oberáte, tak mi môžete povedať váš názor. Keď som kúpol ja tento karaván, tak malo to byť zatečené, hej, v tomto zadnom mieste. Tam to bolo zatečené. S tým som to kúpil.
A keď som to začal odkrývať, tak som zistil, že je zhnité všetko. Hej, čiže moja skúsenosť, neporadil som sa, nedal som si pozor a tak som dopadol. A chcem sa vás opýtať na ten názor, keďže máte model, že je to Sterling Europa 520, rok výroby 97, či som to kúpil za veľmi vysokú cenu vzhľadom na stav, alebo to naozaj má nejakú takú hodnotu, lebo ja som to kupoval za 1550 € plus 300 € stál dovoz. Čiže mňa tento karavan stál počiatočný náklad 1850. A samozrejme, keď si zrátam teraz do toho ešte dosky, rezivo, styrodúr, prácu nepočítam, robím si to ja vo voľnom čase, čiže prácu si do toho nezrátam, len materiál, tak malo by ma to vyísť bez spotrebičov, neviem, televízor, hen tam mám novú chladničku už, čiže malo by ma to vyísť povedzme plus 1200-1300 €, čiže mal by som byť v cenovke do 3000, hej, ale budem to mať všetko nové, nezatečené, nevlhké, proste radosť tu spať. A chcem vedieť, že či som to kúpil veľmi zle, alebo či som to kúpil dobre. Alebo teda neutrálne, hej, že proste je to adekvátne k tej cene. Lebo ja si myslím, že karavan za 1500 €, ktorý niekto niekde predáva, tak určite bude mať muchy, ktoré sa bude snažiť nejakým spôsobom zatajiť, ako som v prípade ja tohto dopadol. A jednoducho začal som dávať dole tie tapety, alebo čo to je PVC, hej, to nebolo vidno, že za tým to je plesnivé, lebo to není papierová tapeta, ale plastová, čiže to neuvidíte. A tým, že som si neskontroloval okenice, nenadvihoval som nikde tesnenia pri oknách, proste like. Mňa očaril ten, hej, že wow, aké to je pekné, tu bola kuchyňa, hen tam postele, gaučík, všetko super, tu bola sprchovíku, tu bolo vecko, proste krásne to bolo, hej, na pohľad. No a trošku som sa popálil. No ale neľutujem to, mám obrovskú skúsenosť a v podstate viem, že všetko bude mať nové a viem, že keď tu budem v noci dýchať vzduch, tak nebudú to proste plesne, roztoče, červy a ja neviem čo. Hej. Keď to človek urobí dobre, že to dobre zaizoluje, v podstate nepustí ten hmyz, hej, lebo všetko sa utesní, kúpia sa nejaké, kde bude treba nejaké nové tesnenia a tak ďalej, tak si myslím, že stále je to lepšie, aj keď ma to vyjde cirka bez roboty 3000, stále je to lepšie, ako kúpiť povedzme v Horbachu domček drevený za 2500, ktorý je proste 3x3 metre plus teraska, lebo tie idú teraz okolo 2000, 2000, 2500 a tak ďalej. Není to zateplené, nemáte tam ešte nábytok, nemáte tam poličky, nemáte tam nič a máte to len 3x3 metre. Toto síce je úzke, má to len 2 metre 02 teda 201, 202 cm je zhruba, hej, od steny po stenu. A na dĺžku to má 5,2 alebo 5,3, takže ja som to dokonca ešte zväčšil ten karavan, hneď vám ukážem, tuto dole, tu malé svetlo tu je, ale tuto dole nebol pravý uhol, hej, tu vzadu, tam nie je to vidno, proste som vzadu v karavane, nebol pravý uhol, bolo to skosené, že tak a tak, hej, zvonka vám to ukážem, ja som to urobil do pravého uhlu a získal som ešte 10 cm, že je dlhší, hej, že tam ten priestor sa jednoducho využije, lebo tu bude chladnička, tu konkrétne chcem, aby bola chladnička, mám to vymerané. No a ukážem vám teda, jak som si to poradil, samozrejme bez úprav by to nešlo. Tuto máte ten roh, ako to išlo a ja mám vlastne urobenú stenu takto rovno, takto a takto. Samozrejme, hej, dobre, to budem riešiť nakoniec, hej, to budem riešiť ako poslednú vec, takéto kozmetické detaily a gitovanie a vystúženie a strieka, to budem riešiť na úplný záver, ale musel som proste, tu som to celé podhol, vyzerá to ako trolejbus, aby som mal istotu, že to nezatečie a v podstate tu som to urobil hlavne kvôli tomu, aby som tu mal viac priestoru, keďže tú chladničku dám úplne k stene, čiže ušetrím 10 cm. No a zvonku to vyzerá akože úplne, že nič moc, hej, zatiaľ to mám proste takto, aby mi to nezatekalo, ale to všetko sa utesní. Toto okno je momentálne vybrané, lebo však sa menili všetky tie uchyty som menil. No a takto to vyzerá zvonka, hej, takže Sterling Europa 520, 97 rok výroby. Môžem ho ešte natočiť takto zvonka, zďalej. V takomto stave, hovorím to teraz je to úplne stavenisko. Hej, tu neuvidíte nič dokopy, lebo je to celé rozflakané. Takže takto to mám zatiaľ na zimu a tak. Takže keby niekto
mal chuť mi napísať, či som to kúpil dobre alebo zle, alebo že či to robím úplne zle, alebo proste, hej, akože ja viem, že to nerobím dobre. Mne ide o to, aby mi to plnilo účel a podstatné pre mňa, aby to nezatekalo. Čiže budem si dávať sakra pozor na to, aby proste tie šroby nezatekali, preto ich prelepím, pretrem, hej, proste bude to istené. A zhora takisto všetky tie spoje, jak sú tie lišty hliníkové, korpus toho, tak všetky budú prelepené niečím proste, hej, aby sa tam jednoducho voda nemala ako dostať. Takže tak. Tak vás zdravím a dávajte si pozor, keď kupujete karavan. Dôkladne si ho prejdite, proste okenice, rohy si skontrolujte všetky, linoleum si nadvihnete, proste skontrolujte si ho, aby ste nedopadli jak ja, že vás nadchne, aké je to pekné. A keď zistíte, že dávate dole tapetu, tak máte pleseň na každej stene, na celom obvode.